Niekedy môžete dostať také zadanie, že máte zistiť, či sú tieto dve rovno, tieto dve priamky PQ rovnobežné. Ako to zistiť? No, ak by mali byť rovnobežné, to znamená, že dajme tomu, tieto dva uhly musia byť rovnako veľké. Hej. Pretože sú to súhlasné uhly. No, zistíme to veľmi jednoducho. Vypočítame to následovne. Pozrite. Toto sú susedia. Keďže tieto dva sú susedné, spolu musia mať 180, takže tento má 105. A je to vybavené. To znamená, že tieto dva uhly sú určite, tieto dve priamky sú určite rovnobežné. Tým je to dokázané. Tu je druhý taký príklad. Dáme to jedným brzom. Tu máme zistiť, či tieto dve priamky, či tieto dve sú rovnobežné. No, pozrime sa na to. Pozrieme tu, nakoľko je tento uhol, tieto dva uhly sú susedné. Takže keď tieto dva uhly sú susedné, toto bude do 180, 83 stupňov. Hej. Tak, to máme jeden. Teraz, keďže tu, tam má, tu nám máme trojuholník, prepáčte to pípanie, posielajú mi za zvúho. No, tu máme trojuholník. Ako vypočítame tento uhol alfa? Je tu trojuholník, to znamená, tieto tri uhly majú spolu 180. Takže, to je 180 stupňov, mínus 43 plus 83. To je 180 mínus, toto keď dáme do spolu, to je 126 stupňov, takže toto mi vychádza na 54 stupňov. Tento uhol má 54 stupňov. Ak by boli tieto dve priamky rovnobežné, tak tieto dva uhly by museli byť rovnako veľké. Čo nie sú, to znamená, že P a Q nie sú rovnobežné, vymalované, hotovo.